Podnikatelia, pozor! Od júla 2025 si môžete odpočítať len polovicu DPH pri autách na súkromné aj firemné účely. Zvýšia sa tak vaše náklady až o 10%. Výnimky platia iba pre autoškoly, taxislužby či autá na predaj. Reserved, Sinsay či Mojito hlásia prudký nárast krádeží a agresivity zákazníkov. Kradnú už 4 zlodeji týždenne. Obchody žiadajú políciu a vládu, aby zasiahli, problém totiž dramaticky rastie. Štát opäť predáva nehnuteľnosti. Kaštiel pri Košiciach kúpite za necelých 193 000 eur. Dvojizbový byt pri Piešťanoch už od 4 000 eur. Pripravte sa ale na potrebnú rekonštrukciu. Termíny aukcií sú v apríli a máji.